Tak ďalšou časťou sú krivky. Krivky sú špecifické typy modelov. V podstate, ako sme robili tento domček, tak krivky sa v podstate keby tak ťahajú. Tento domček je taký statický a nič sa s ním nerobí, proste sa iba vloží do mapy, ale krivky sú skôr také dynamickejšie a v podstate dokážete s nimi hýbať a dokážete ich ako keby naťahovať. Dokážete ich dokonca takto keby deformovať, hej, že môžu ísť do zákruty, rovnako aj takéto krivky existujú. Môžu ísť do zákruty, alebo môžu mať takúto formu. Je to vlastne nejaká výrobná hala a keď sa to ťahá, tak sa tam ako keby generujú autobusy. Takže takéto veci sú robené z krivky väčšinou. A rozdiel oproti modelu je v tom, že oni majú vlastne akoby party. Majú start part, center part a end part. Na rozdiel tuto sme mali vlastne iba ten jeden part, napríklad ten part 1. Tak krivky majú niekoľko partov. Môžeme si otvoriť tento OK Fence dekoratív, ktorý je aktuálne rozrobený. Fence. OK Fence dekoratív. Môžeme si ho otvoriť. Máme si ho do novej maj. No, na tie krivky môžete nadpájať ďalšie krivky. To je ich ďalšia výhoda. A môžete ich napríklad deliť. Keď nad tým kliknete stredným tlačítkom, tak môžete tú krivku akoby rozdeliť. A môžete ju akoby deformovať ako chcete. Tak, dokážem sem si kliknúť. Či stredným. Dokážem vytvoriť takúto všelijakú vec. S tou krivkou. Ďalej môžu sa tam zapínať ešte také špeciálne veci. Dáme pečko, ako item properties. Tu máme nastavenia. Tu máme vlastne first part, start, end part. Je end. Máme ešte nejaké looky. Vlastne gray a brown. V podstate pri krivkách looky fungujú rovnako ako pri modeloch. Center party sú ako keby také tie varianty, ktoré máte tuto, ktoré môžu úplne zmeniť celkový vzhľad toho modelu. Napríklad tuto mám center part H1 a môžem si to poprepínať na rôzne varianty toho plotu. A môžete si všimnúť, že vlastne tie add party, ktoré boli pri modeloch, tak nám zmizli. Čiže pri krivkách nie je možné využiť add party. Tu sú lúky podobne ako pri tejto krivke. Tak, otvorilo nám OK Fence dekoratív. A tuto vidíme, ako sú vlastne rozdelené také krivky. No, to bielú plochu, to si nevšimáte, to je taký, nie že bug, ale táto textúra ešte nemá vytvorené DDS-ko a ona sa akoby zlieva tak do diaľky. To je preto, keby ste náhodou chceli vedieť. No, takže tu máme vlastne tú high verziu, low verziu a tu sú ešte nejaké také gatey, ktoré sú akoby k tomuto sú ako brány. Toto sú brány. Ale to sú modely skôr než krivky už. Takže nás zaujíma v podstate táto high. A môžeme si všimnúť, že sa tu nachádza vlastne exportéry. Je tu varianta default, ktorá je zakliknutá iba jedna. Pri krivkách to je v podstate asi jedno, mám pocit, že čo tu máte zakliknuté, ono to je hlavne v síčku. To sa bude generovať a tak. Máme tu start part a start part je v podstate tyčka. Čiže za každým, keď začnete ťahať tú krivku a máte tam ten start part, tak v podstate sa tam spálne taká tyčka. Hej, keď to zmením na ten none, tak tá tyčka vlastne zmizla a začína sa to od toho center partu. Ten center part vlastne vyzerá takto nejako. A začína vlastne bez tej tyčky a končí tyčkou. Prečo to je takto? To je hlavne z toho dôvodu, že keď sa bude generovať ďalší start part alebo ďalší center part, tak vlastne nechceme, aby tam boli dve tyčky, ale aby to išlo nejak takto. Preto sú tam vlastne iba jedna tyčka. Je to možné spraviť buď takým spôsobom, že na štarte nebude nič, v center partoch budú tyčky,
Potom na ende bude musieť byť tyčka, alebo to možno spraviť takým spôsobom, že túto tyčku dať do stredu a na krajoch nebude nič. Je to možné, ale zase problém bude v tom, že keď budeme chcieť lámať ten plot, napríklad bude takto plot, tu bude končiť a budeme chcieť, aby išiel takto, tak nebude tam tá tyčka, ale bude tam proste akoby, že stred tejto tyčky a bude sa to lámať bez tej veľkej vodorovnej tyčky alebo zvislej. Čiže ono pri tých krivkách treba dosť rozmýšľať nad tým, ako sa to bude využívať a ako sa to bude generovať, ale však to s vami niekto prejde, keď budete robiť nejakú takú krivku. Toto je vlastne ten center part, tu sú vlastne rôzne center party, toto je 2, 3, 4, 5. Vlastne líšia sa tým vzhľadom, alebo líšia sa tým vzhľadom. Na konci tu máme 2 end party, to sú veľmi špecifické end party a to je vlastne left right, ktorý mi príde trocha posunutý proti tomu, ako by mal byť, ale to som možno ja posunul nechtiac, neviem. Toto sú špeciálne party, ktoré sú špeciálne pomenované, originál by mal byť iba end1, end2 a podobne, ale left, right 90 znamená, že tu je keby takýto špeciálny nod. No, na týmto moc nemusíte stavať akože pozor, ale je dobré, aby ste to vedeli. Vlastne tu je toto je ten konečný nod, ktorý vlastne vám vznikne za každým, keď ukončíte krivku. A toto je ten bočný nod. Na tento bočný nod teraz si môžete čokoľvek nastavovať. Môžete si tam nastavovať napríklad znova tento plot a vlastne pôjde vám akoby pekne z tej tyčky. A tam je ten bod. Na to sa to využíva tak. Ďalej by som vám mohol ukázať ešte napríklad tieto koncové body špeciálne sa využívajú napríklad pri TX Canals. Kanál. Napríklad pri tomto. To tiež robilo a môžete si všimnúť, že toto je end part, to je klasicky takýto vlastne zakončenie a potom sú tu vlastne JNT. Vlastne a to je také akoby taká rozdvojka, hej. Máme tu vlastne takéto zakončenie, že L-ko, akože odbočka doľava, tu máme R-ko, odbočka doprava, T-čko ako T-čkové zakončenie. End1 alebo none. To je v podstate, aby ste videli, že také niečo existuje, aj keby ste sa náhodou chceli v budúcnosti pozrieť, že ako sa majú volať party, tak takto nejak. Ono zrejme to bude aj v Mire popísané, bude to na jednom mieste, aby ste vedeli, aby ste nemuseli si pamätať nejaký model, v ktorom to je spravené a otvárať si ho, ale aby ste to mohli pozrieť rovno v tom Mire napríklad. Pri tomto modeli sú tie center party troška inak riešené, lebo napríklad tuto je center 1, 2, 3, 4, 5 a každý jeden nám vlastne akoby mení vzhľad toho plotu. Tuto je tiež celkom dosť centrov, avšak varianty sú tu není také až. Že máme vlastne akoby high random, high to low, low random a low to high. To sú iba také akoby prechody. To low to high a high to low, ale napríklad high random znamená to, že bude náhodne generovať tieto party. Aby nebol každý part rovnaký, tak sa napríklad vytvorí 7 alebo takých 5 center partov. Môžeme ukázať rovno 5 tých center partov a oni sa potom buď nejakým patternom striedajú, alebo to bolo MT. Buď nejakým patternom, alebo to môžeme nastaviť na random. Toto je ono. Že keď si všimnete na to nastaviť napríklad na ten pattern, to je high je vlastne patternový. Môžete si všimnúť, že vlastne tuto je tá čiara, potom ide akéby čisté, potom grafit, čisté, nejaké čisté a zase čiara. Tu by mal byť zase čisté a potom zase ten grafit, ktorý bol tu. Vidíte, on sa keby tak po 5, po 6 opakuje ten istý pattern. Keby som to nastavil na ten random,
to je high random, tak on sa dá potom túto, keby ten RNG seed týmto meniť. Len potom vám môžu vzniknúť napríklad takéto, dva identické po sebe. Takže na to pozor. Tak, takto nejak vyzerá tá scéna. Shadow, kolíziu, lot. A tuto si môžete všimnúť, že je toho trocha viacej. Sú tu napríklad štarty, štart 1, potom center 1 a potom vlastne ide center 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6. Ja si to takto osobne značím, aby som vedel, že vlastne toto je spolu. Čo má jednotku, tak to je akéby spolu. A potom zase idem napríklad center 3 nasleduje. A tu mám center 3, 3, 3, 3, 3. A rovnako mám byť niekde štart 3 a end 3. Čiže on takto to akéby funguje. No potom dôležité je, ako to zapíšete do síčka. Datalab curve. No a potom toto všetko asi bude aj v tom mire, ako to zapisovať, kedy a čo. Lebo vlastne napríklad tu máme high verziu a keď si to rozkliknete, tak si môžete pozrieť, že tu je vlastne single part a potom pattern part. Ten single part, tam by ste zapisovali napríklad, že center 1 a váhu má napríklad 1, center 2 a váhu má napríklad 1. Hej. Keby ste tam napísali všetky tieto centre a všetky by mali jednotkovú váhu, tak by bolo napríklad, že všetko by bolo že randomne, hej, že nič by sa tam negenerovalo viacej. Ale keby ste niektorému napísali napríklad, že 10, tak ten by mal akéby, že 10-násobnú väčšiu šancu, že sa tam vygeneruje oproti ostatným. No, v patternoch to máte takto, že to píšete vlastne keby za sebou, iba čiarkovo oddelenie a ono potom to vie, že keď to bude generovať, tak to bude ťahať a bude tam generovať vlastne jednotku, 11, 12, 13, 14, 15 a potom zase to pôjde na začiatok vlastne od jednotky 11, 12, 13 a podobne. Takže takto. Potom tu je vlastne tá high random. Tu je to vlastne v týchto partoch nahádzané, čiže tu sú vlastne po jednom, hej, podávané. Keby som niektorému zvýšil teraz tú váhu, napríklad na 10, tak tento má 10-násobnú šancu, že tam bude ako ostatné. Toto high tessellation znamená iba, že tá krivka bude akoby taká, bude mať viacej geometrie oproti tej bez teselácie. Bo inak by tá napríklad toto krivka by bola taká kostrbatá, tak to si môžete všimnúť, že je pekne taká hladká. Tak, čo sa týka startov, endov, tam sa tiež priradzujú party. A vlastne môžete si všimnúť, že oni idú ako keby jedna k jednej, že tento štart 1, štart 2 môže ísť v tejto verzii, že tej high test, čiže tej high verzii. Potom štart 3, 4 môže ísť k tejto verzii. Potom pri tejto verzii není žiaden štart a pri tejto verzii tiež není žiaden štart a potom zás to ide. Štart 1, 2 a štart 3, 4. Ono, koľko máte tých variantí, tých variations, tak toľko tam musí byť štartov, endov. Pokiaľ by ste chceli pridať takýto prázdny, tak to dáte iba add a dáte OK. Ono vám tam príde akýby prázdny part, prázdny štart. Čiže môžete mať niektoré verze, ktoré nechcete napríklad so štartom a s endom, napríklad ako sú tieto high to low, low to high. Takže sa tam pridávajú takéto. Potom tu máte tiež endy, to sú v podstate podobné ako štarty, no to je akýby zakončenie tej krivky. To som asi nechcel, som tam nič nezmenil. Vlastne to sú štarty a koniec krivky je vlastne ten end. Tak. Ešte si to môžeme otvoriť raz. No samozrejme, toto keď budete robiť niekedy, tak to sa vám niekto prejde a bude sa akože opýtať, že ak sa toto robí. Samozrejme, to si nezapamätáte na prvýkrát. A potom to sú už iba lody a to je v inom tutoriáli a toto ani neviem presne, čo znamená. Smooth surface, asi nejaké vyhľadzovanie podľa normálok alebo také niečo, neviem, čo to presne je. No geometry stretch, to je celkom užitočné, lebo keď si všimnete, tak napríklad pri tomto, keď to naťahujem, tak ono sa akýby naťahuje, tá krivka naťahuje a potom keď je tam dostatočný priestor na to vygenerovanie toho partu, tak sa tam vygeneruje ten part.
Kdežto napríklad u tohto, kde to je zapnuté, alebo že proste to je vypnuté, tak je to také, že ťahám, alebo nie je to tu vypnuté asi tým pádom, ak tak pozerám. Ak asi to tu není vypnuté. A ono by to malo byť takto, jak je to tuto. V podstate tu je to vypnuté. V podstate ťahám tú krivku, ono sa mi tam nič negeneruje, až keď vlastne to dosiahne ten bod, že tam môže vygenerovať dva party, tak tam skočí druhý part. Ale akože ten stretch je tam akože úplne že minimálny. Oproti tej originálnej krivke, hej. Bo keby to bolo, tak to vlastne už generuje autobus, ale oni by boli také dosť deformované, takže preto tam je to nastavenie. Takže to len aby ste vedeli, že tam také niečo existuje. A fix step to je, keby ste chceli nastaviť, že po určitom kroku to pôjde, tak vtedy tam využíva fix step. Existujú ešte ďalšie špeciálne party v krivkách, ktoré sa nevyužívajú nejak extra často, ale využívajú sa. Napríklad nedávno som robil placeholder na čo to bolo? MT Community Center. On to je vlastne budova. Nie, MTA OK Community Center. A dvema, OK. OK Community Center a tu je vlastne krivka, toto je ono. Tak, dáme si takto hore a potiahneme si tú krivku. Je to vlastne budova, je to s tým no stretchom, podobne ako hentá budova, že zase vlastne vám tak keby uberáte bloky, jak to ťaháte. Áno, môžete si všimnúť, že tieto komíny, čo sú na tých strechách, tak sú ako keby randomized, hej, že keď si dám napríklad nejaký iný seed, tak mi randomizuje tak mi randomizuje tie komíny. A to je vlastne riešené cez overparty, to je zase taký špeciálny druh partu, niečo podobné ako tie delenia na konci. Si ukážeme, ako sa to robí. No ešte na tomto by som mohol vysvetliť to, že pokiaľ budete mať krivku napríklad s nejakou takou stenou alebo s blokmi, tak je dobre to vlastne generovať po 3-metrových sekoch. Si všimnete, že tu je vlastne 3-metrový sek. Pretože tá textúra, ktorá existuje, tak je určená na 3 metre a najlepšie sa vám bude robiť tak, že vlastne budete mať tú textúru v tom prvom UV bloku a potom už každú ďalšiu budete mať tiež v tom prvom UV bloku, pretože sa vám bude akéby že repeatovať na tú stranu. Čiže tu je to tiež robené tak, že vlastne placeholder je už vlastne s brixami, aby bolo jasné vidieť, že ak sa to tam repeatuje a či to vlastne sedí všetko. Rovnako aj toto tu je vlastne už v tom hodené, hej. No. Toto je ono. Ukážem, o čom som hovoril. Toto sú vlastne tie časti, je to takto nakuskované. A UV map 1, tak si môžete všimnúť, že tento kus je vlastne v tom prvom UV bloku. A vlastne každý jeden kus, čo tu je, tak je v tom prvom UV bloku a on si to tak pekne tiluje potom. Čiže na to pozor pri tých krivkách, aby sa vám to tilovalo. Pokiaľ nebudete mať nejaké také oddelovanie tam, tak musí to byť v tom UV bloku, alebo to musí byť spravené tak, že to bude končiť na tých koncoch. Či to môže byť tak 3, 16, 3, 6, 12 metrov dlhé, alebo koľko. No zase keď to bude nejak extra dlhé, tak už to asi nemá nejak extra zmysel dávať do krivky, iba že by sa to ťahalo rovno, pretože už potom tam bude málo geometrie na to, aby sa to tak zahýbalo, alebo tak. No a takto nejak vyzerá tá krivka, vidíte, že aká je nasekaná. Vlastne tuto sú štart party, ich vlastne niekoľko, môže byť vlastne rôzne tie štart party, tam sa to vlastne delí podľa tých okien a podľa toho, čo tam je vlastne na tej stene. A potom end party sú tu, rovnako sa to delí v podstate podľa toho, čo tam je. No väčšinu času, keď máte štarty a endy, tak to skoro tie isté party, len sú to vlastne akéby mirrornuté, čiže môžete to využiť tak, že keď budete robiť krivku, tak vlastne spravíte si všetky štarty, spravíte si ich poriadne a potom si iba mirrornute
a dáte si ich na end a máte vybavené. Čo sa týka centrov, tak sú tu zase iba 5 centrov. No, to je špeciálne také zadanie a potom už to je vlastne na tom síčku, ako sa tam bude generovať. Tu si môžete všimnúť tie overparty, to som ešte zabudol ukázať. A tie overparty sú vlastne toto. Hej, že toto je jeden overpart, toto je decal. Aby ste vedeli, ten box hore to je iba placeholder. Ja som bol zvedavý, ako to bude vyzerať s tým decalom. A vlastne sú to takéto overparty. No to si môžete povedať, že prečo tu mám takýto basic, keby dole pod všetkým. A je to preto, lebo tie overparty sa budú generovať ako keby za seba. Že v podstate keby som mal, oni sa berie nejaký taký ten bounding box z toho, že aké to je široké, tak potom sa vygeneruje druhý overpart. Hej, že vygeneruje sa jednotka, vygeneruje sa dvojka a trojka, ktorá je a nemá nič, tak tá bude vlastne mať takýto bounding box. Hej, čiže tá bude vlastne iba takto a za tým sa generuje hneď ďalší. Toto je možno aj troška chybové, by som povedal, to by tam asi treba spraviť trocha, aby to bolo úplne od kraja po kraj. Potom tam môžu vychádzať také veci, že to bude trčať z budovy a podobne. No a späť k tomu sičku. Vlastne toto je trocha náročnejšie sičko, lebo tuto je vlastne nejaký taký ten pattern, ktorý sme ukazovali predtým, že tuto ide vlastne ako keby center 2, 4, 1, 4 a podobne, ale to je podľa zadania robené, takže vlastne je sa podľa toho. Vlastne sa iba určuje, že ktoré tie bloky budovy budú za sebou generované. Start party. Vlastne toto sú na všetky tie variácie môžu byť všetky tie starty a všetky tie endy, takže sú preto nahádzané všetky a end party to takto. Takisto, len ich je menej v podstate, takže preto ich je menej. A overlay sa zapína vlastne tu a zápis tvorí vlastne na ktorý part sa to má generovať. Napríklad v tomto prípade to bude center 3, čiže pokiaľ sa tam vytvorí center 3, tak na ten center 3 je možné, že tam pôjde over jednotka, trojka, štvorka alebo 99. Pričom tieto majú vlastne váhy 1 a toto 99 má vlastne 5-násobnú šancu väčšiu, že sa tam spavne oproti tým ostatným variantám. Čiže pokiaľ tam bude center 3, tak je 5-násobná šanca, že tam nebude spavnuté nič. Ale ja to mám v podstate nastavené tak na všetkých, lebo keby tam bolo nejaké také menšie, tak ono by to bolo, celá strecha by bola plná proste tých komínov, takže ono sa s tým treba tak pohrať potom, keď to budete mať náhodou, budete robiť takýto model, že ten prázdny part tam dať mu nejakú trocha väčšiu váhu. Podobne. Ono oproti tomu normálnemu modelu sa to nejak extra neríši tá krivka, ešte som zabudol spomenúť, že tu sa nastavuje vlastne nie model, ale krivka. A v podstate to je asi tak všetko, neviem čo ešte k tomu. Ono je tam dosť veľa takých špecifických prípadov, čiže to, aj keď budete robiť krivku niekedy v budúcnosti, tak zrejme sa bude k tomu pristupovať tak špecifickejšie ako k modelu, ako záleží všetko, aj model môže byť taký špeciálny, napríklad TX fast foody alebo tá TX banka. To bolo také trocha špecifické oproti nejakým landmarkovým modelom, ktorý je proste iba vymodelovaný model na to jedno miesto a už nikde inde vlastne použitý nebude. Takže tam sa to nejak extra nehrotí, ale pri takýchto veciach a takýchto, také môžu nastať niekedy. Tak, to je asi tak všetko ohľadom tých kriviek. Všetko by to malo byť potom na mire, aby ste, keď už náhodou by ste sa chceli tomu vrátiť, ale nechcete pozerať celý tutoriál, ale chcete si iba napríklad ten naming, aký tam má byť, osvojiť, ten JNT, počiarkovník T a podobne, tak všetko by malo byť tam.